Väčšina z nás je hlboko presvedčená o tom, že dôkladne mäkké tlmenie pod nohami zaistí bezpečnejší beh a že beh na boso po betóne bude pôsobiť deštrukčne na naše telo. Pravdou však je, že tieto tvrdenia sú zastarané a nepravdivé. Pretože pre rozvoj bezpečného, účinného a vyváženého bežeckého kroku s došľapom cez prednú časť chodidla platí, že čím menšia ochrana, tým lepšie. Beh na boso po tvrdých povrchoch pomáha efektívnejšie využívať elastické silové štruktúry v chodidlovo-členkovom celku. Krok sa tak stáva pružnejším a citlivejším, čo napomáha k zvýšeniu pružnej sily dopadu v prospech úspory energie pri behu. Chodidlovo-členkový celok obsahuje dva hlavné elastické zdroje energie. Tie, ak sú funkčne silné a správne sa používajú, môžu pri behu ušetriť veľa energie. Tieto štruktúry predstavuje klemba a achillová šľacha a pre optimalizáciu ich mechanických a elastických, čiže pružinových vlastností, práve beh po tvrdom povrchu, nie po tráve, zohráva dôležitú úlohu. Skúsme urobiť analógiu s tenisovou loptičkou. Porovnajme reakciu pružnosti na tvrdom povrchu, tráve a nespevnenej ceste. Ako sa bude správať? Keď pustíte tenisovú loptičku na mäkkú trávu, výsledný odraz je mierne tlmený a menej pružný. Loptička vyskočí zo zeme s menšou pružnosťou, pretože energia sa absorbuje mäkkou zemou. Pri dopade loptičky na tvrdý povrch sa vzduch v jej vnútri stláča a reaguje podobne ako naše šľachy a väzy v dolnej časti nohy a spočiatku absorbuje energiu pri dopade na tvrdý povrch. Potom sa v odpruženom stave energia rýchlo uvoľní, čím sa vytvorí intenzívnejšia pružinová sila, ktorá bežca poháňa vpred, ako sa aj loptička poháňa smerom nahor s väčšou ľahkosťou. Na poľnej ceste sa loptička správa podobne ako na tvrdom povrchu, k tomu však ešte musí spracovávať sily, ktoré ju vďaka nerovnostiam povrchu pri odraze dostávajú mimo vertikálnu os. Toto sa tiež môže diať aj v prípade trávnatého povrchu. Na základe tohto pozorovania môžeme povedať, že z hľadiska intenzity dopadu je beh po betóne a poľnej ceste takmer identický, preto je dôležité uvedomiť si, ako beháme. Ak beháme ťažkopádne, plocho či cez petu a zmeníme terén z asfaltu na nespevnený či trávnatý povrch v domnení, že je to bezpečnejšie a zdravšie, je to ilúzia. Pretože to, či na nás vplývajú poškodzujúce nárazové sily, neurčuje povrch, po ktorom bežíme, ale skôr to, ako na povrchu chodidlom pristávame a čo máme pri behu obuté. Využívajme preto svoje pružiny, vďaka ktorým môžeme behať zľahka a bez zranení. Tento úžasný nástroj sme dostali zdarma.